Je tu ďalší diel série Copilot s Yetim. Venujeme sa tu Designeru. To je grafická časť tohto programu od Microsoftu, kde využívame umelú inteligenciu na tvorbu grafiky. A ideme si vytvoriť niečo pre Instagram, post na Instagram. Začneme vizuálmi. A budeme si dať generovať obrázok pre svoj kanál. Potrebujem grafiku do série Hudba s Yetim. Takže si dáme Yeti hrajúci na gitare alebo Yeti hrajúci na bubnoch. Uvidíme. Celkom pekné. Pozrieme si to. Tak, toto sa mi celkom páči. Môžeme ešte použiť rôzne filtre. Nápady máme tu. Čo sa mi najviac páči? Toto. Dobre, ešte nejaký text by sme tam mali dať. Alebo použijeme ten návrh, kde je video. Napríklad tento. Dobre, tu dáme text, hudba s Yetim. Môžeme si nárať aj vlastné fonty. Takže toto zmažeme. Hudba s Yetim. Môžeme to nejako ešte posunúť. A teraz presunieme všetko. Stiahnuť MP4.